Ukážeme si, ako vieme prenášať uhly a skladať ich jeden k druhému. Tu máme uhly alfa a beta a chceme ich preniesť na túto priamku. Bez uhlomera nevieme, aké sú veľké. Takže prvý krok, zoberiem si kružidlo, spravím si oblúk. Na jednom uhli, na druhom. Aj tam, kam ich chceme preniesť. Je veľmi dôležité, aby to bol rovnako veľký oblúk. Ten oblúk musí byť rovnako veľký. My tie uhly budeme prenášať na základe toho, že akú veľkú časť toho oblúka oni pri tomto polomere vytínajú. Hej? Že alfa je na tomto oblúku takýto veľký kúsok, beta takýto veľký. A teraz ich vieme preniesť. Čiže zapichnem si kružidlo do jedného z toho priesečníkov s tým oblúkom. Namerám si, pokiaľ mi tá alfa na tom oblúku siaha, a prenesiem to sem. Spravím oblúk. Tak. Tento priesečník, to je vlastne ten bod na tom uhle alfa. Si ho prenesiem sem, spojím s bodom A. A teraz tento uhol je rovnako veľký ako tento. Tento je vlastne uhol alfa. Teraz prenesieme uhol beta k nemu. Opäť zoberieme si do kružidla veľkosť dĺžky na tom oblúku pre uhol beta. To je táto dĺžka. A tu prinesieme sem. Začínam tu, kde mi skončila tá alfa. Spravím oblúk. V tomto priesečníku je vlastne tento bod. Spojím to s tým bodom A. A tento uhol je vlastne tá beta. Takže som si preniesol uhol beta k tomu uhlu alfa. A teraz tento uhol, tento spoločný, ten je vlastne alfa plus beta. Môžeme si ho nazvať, dajme tomu gamma. Gamma sa rovná alfa a beta dohromady. Tak ukázali sme si, ako vieme k sebe uhly pripočítať. Teraz si ukážeme, ako uhly odpočítať. Je to to isté, taký istý postup. Zase začnem s tým, že si spravím oblúk na obidvoch uhloch. Mám tu uhol alfa, mám tu uhol beta. A dajme tomu, že chceme narysovať ďalší uhol, ktorý bude alfa minus beta. Čiže tu máme alfu a chceme od nej odpočítať tento uhol beta. Neviem, aký je veľký. Zoberieme si kružidlo, zase si odmeráme dĺžku tohto oblúka pre uhol beta. A teraz zapichnem kružidlo sem. Keby som chcel pripočítať ten uhol beta, tak ho spravím sem. Ale ja ho chcem odpočítať, takže idem naspäť k uhlu 0 ako keby. Tento uhol alfa mi ide od 0 až po neviem koľko stupňov. A teraz tou betou pôjdeme zase naspäť, čiže budeme odpočítať. Sem mi vyšiel ten priesečník. Spojím si to s vrcholom toho uhla. A teraz tento uhol tu je beta. Alfa je toto celé. Čiže tento kúsok, ktorý nám tu zostal, tento, môžeme si ho nazvať nejako omega, tak ten je veľký ako alfa bez bety.